Ahojte všetci, volám sa Doria, vítajte pri dnešnom videu Hatchimals. Je to posledný Hatchimals, ktorý mám doma, ale dokúpim si ich určite, lebo sú to výborné, zvieratka, ale ja už som si to otvorila, som nedočkala. Ale než sa vrhneme na to vajíčko. Máme tu na vo vajíčku taký kód, to som si nevšimla. Takýto vo vajíčku kódik. A tu je plán. Alebo ešte ten plagátik, ako v každom videu, si ho ukážeme úplne celý, ale je rovnaký a neviem prečo ho ukazujem, ale asi si ho už konečne niekde vyvesím nejaký plagátik, lebo si sú veľmi pekné. Kto chce zasa, nech si stopne video, tu máte prvé, druhé, takto a takto. Takže môže si niekto to otvoriť alebo pozrieť. Máme z tejto kolekcie Music, asi sa mi zdá, alebo ešte Dog Pilots. Ja jedného mám takého, ale nie je to na YouTube to video, lebo sa mi nepodarilo ale nie je na YouTube, ale niekedy určite bude nejaké. No, takže tu pekne pošucháme aj toto srdiečko. No, už konečne to puklo. Kde puklo to? A ja už vidím, akého máme. Áno, je to z toho, čo som povedala, čo som si nemyslela, ale je to z tej kolekcie, čo som aj povedala. Je to cat, takže bude to z mačičky, Dancler, alebo niečo také. Je to z tejto tu kolekcie, čo je hudba. Tejto tu. A ja si ju idem zobrať, lebo ja neviem, ktorá to je. Tam je ich asi 5 tých mačiek, 6. A ja neviem, ktorá to je, takže sú tam 1, 2, 3, 4, 5, 6, áno. 7, ale ešte v jednom veľkom vajíčku, čo si asi aj urobíme niekedy. Otvoríme veľké vajíčko z Hatchimals. Nedá sa to zobrať. Dá sa. Prosím, nech sa to dá. Musím ešte raz to rozbiť. A ešte raz. Aby nám takto to vyliezlo. No. Je to takáto mačička. Je to jediná mačka, ktorá vlastne stojí. Sa mi zdá. Počkať, ako vyzerá na sukničku. Ona to není z tej kolekcie. To není mačička, to není mačička. Ona je z inej kolekcie. Pardon. Ona je z kolekcie tejto, čo je to je kvetinkové. Že to je kvetinková víla alebo niečo takéto. Tu aj je tam kopec. Takže tak. A veľmi sa mi páči, je fakt roztomilá. Nezabudnite na video o mojich Hatchimals a jedno video urobím aj o popitoch, takže uvidíte na mojom YouTube kanáli, uvidíte kopec videí, takže to bol koniec dnešného videa s posledným, nie posledným, ale s
to bol koniec dnešného videa sa Hatchimals. Ja sa s vami lúčim s touto Vetinkovou výlovou a